Volám sa Jakub Remeň a som predsedom školského parlamentu pri gymnáziu Golianova v Nitre. A teda s našim parlamentom sa nám podarilo získať ocenenie JOVA v kategórii mládežnícky alebo školský parlament. Tak ja som bol v podstate zvolený za riadneho člena školského parlamentu. Rok som bol ako regulérny člen, po roku som sa stal predsedom. No a vlastne vtedy sme svojím spôsobom trošku zreštrukturalizovali parlament, zefektívnili sme jeho fungovanie. No a myslím, že hlavne vďaka tomu sa podarilo s našim parlamentom dosiahnuť to, čo sme dosiahli. Teda začali sme našim žiakom poskytovať ešte viac aktivít, do ktorých sa môžu zapájať, dokonca nejaké Erasmus Plus projekty. Takže celkovo to našej škole začalo žiť viac, čo sa týka tých aktivít, ktoré organizoval školský parlament. Mňa ako predsedu školského parlamentu najviac motivuje tá vďaka, ktorú dostávame zo strany našich žiakov, ale aj zo strany vedenia, a motivuje ma aj to, že vidím mojich rovesníkov, mojich spolužiakov, to, že sa tešia z toho, že môžu na našej škole zažiť niečo iné ako len to vzdelávanie. Takže v podstate celkovo ten dobrý pocit z toho, že mojim spolužiakom spríjemňujem život na našej škole. No to, čo ma na tom teší, som už povedal, a to ma svojím spôsobom zároveň aj motivuje. Motivuje ma zároveň aj táto cena, ktorú náš školský parlament získal, lebo teda je to nejakým spôsobom zadozučinenie za našu, dá sa povedať, dlhotrvajúcu prácu. A teda motivuje ma tá vďaka, či už zo strany žiakov, alebo aj zo strany vedenia. Svojim rovesníkom by som odkázal, aby sa možno zapojili do školského parlamentu na našej škole, lebo naozaj, ak sú nejakým spôsobom iniciatívni alebo chcú sa aj sami rozvíjať, ale chcú zároveň pomôcť aj našej škole, tak školský parlament je miesto práve pre nich. Takže určite nech sa prihlásia do nasledujúcich volieb, ktoré budú. A zároveň, ale nie len pre žiakov našej školy, ale pre žiakov akejkoľvek školy. Ak niečo chcú dosiahnuť, tak práve prostredníctvom školského parlamentu sa toto dá. A možno aj na školách, kde takýto parlament ešte neexistuje, by bolo dobre ho zriadiť. Takže rovesníkom odkazujem, nech sa nejakým spôsobom zapája do školského parlamentu, či už nech ho založia, alebo nech už do nejakého fungujúceho sa zapoja.